Takže na prenajom krásny trojizbový apartmán na Slnečných jazerách Juh v Senci. Vstupná predsieň. Z nej vstup do priestrannej obývačky s orientáciou na juh. Cez celú obývačku je veľká terasa. Kuchynský kút, komplet vybavený dres, digestor, elektrická varná doska, umývačka riadu, mikrovlnná rúra, elektrická rúra a chladnička s mrazničkou. A sedacia časť obývačky, vybavená rohovou sedačkou, rozťahovacou stenou. Apartmán má klimatizačnú jednotku. Terasa orientovaná smerom na juh. Pekné tiché prostredie. Päťdesiat metrov verejná pláž. Bufety, detské preliezačky. Takže z obývačky vstupujeme naspäť do predsiene a spojovacej chodby. Ešte v predsieni je samostatné WC Geberit zabudované s umývadlom. Vedľa obývačky je pekná kúpeľňa. Takže radiátor, veľký sprchovací kút s oknom na vetranie. A v kúpeľni sa nachádza tiež práčka automatická a elektrický zásobník na ohrev teplej vody. Takže opäť predsieň a chodbičkou prechádzame do dvoch samostatných izieb. Jedna je rodičovská spálňa s francúzským balkónom, manželská posteľ, polica, nočné stoliky a skriňa. A chodbou zase vstupujeme do ďalšej samostatnej izby, detskej izby, prípadne pracovne. Čiastočne zariadený ulica. Krásny výhľad smerom na jazero a pláž. Pod domom sa nachádza parkovacie státie na jeden automobil. Bývanie ako na dovolenke pri more. That's it.